toto organizujeme v roku 100. výročia založenia Československej meteorologickej služby a 65. výročia vzniku Slovenského hydrometeorologického ústavu. Moje meno je Pavlína Valová, pôsobím ako predsednička Slovenskej meteorologickej spoločnosti a zároveň ako meteorologička na Slovenskom hydrometeorologickom ústave. A dovolte mi, aby som predstavila inžiniera Štefana Škuleca, bývalého riaditeľa, dlhoročného riaditeľa Slovenského hydrometeorologického ústavu a predtým dlhoročného vedúceho oddelenia meteorologického zabezpečenia jadrovej energetiky v Jaslovských Bohuniciach, kde sme my spolu pôsobili, teda ja začínal, ale už oba zlúhary pôsobil, ktorý by nám chcel, ako vyštudovaný jadrový fyzik, povedať niečo o termonukleárnej syntéze ako zdroji energie a o energetike v budúcnosti. Toto je pre mňa skutočne nová téma, neznáma téma, ale on ako jadrová presne vie, o tom bude hovoriť. Takže nebudem hovoriť viac, ja nechávam slovo jemu, nech sa páči. Ďakujem za úvod. Vysvetlím trošku motiváciu, že prečo túto tému sme na hydrometeorologickom ústave a si sa zdá na prepohľad, že to nejde úplne iného konca. Tak vzťah energetika a hydrometeorologický ústav bol vždy tesný, pretože z rôznych koncov tá atmosféra je pre energetikou významná. Buď to napríklad ako chladič, buď to ako prostredie, ktoré rozptyluje emisie z elektrárny. A proste je tam stále nejaký vzťah. Termonukleárna syntéza, ktorú potom pokúsim sa vysvetliť, je zase otvára nejaké environmentálne problémy, na ktoré upozorním na konci svojho referátu, a ktoré zase vytvárajú určité spojenie medzi meteorológiou a dokonca by som bol rád, keby boli sa stali inšpiráciou pre nejaké ďalšie pokusy v tomto smere, pretože možno dneska máme už také mohutné simulačné nástroje meteorológie, mohutné datové základne, že dalo by sa urobiť niečo, čo predtým nebolo možné. Potom to podrobnejšie. To znamená názov máme jasný a toto je obsah. Chcem vám vysvetliť podstatu termonukleárnej syntézy. Je to trošku problém, mal som s tým problém, dilemu, pretože to je založené na znalostiach jadrovej fyziky a kvantovej teórie a najskôr to prepojenie, aby to bolo, povedzme, zrozumiteľné aj ľuďom, ktorí sú není v tom vzdelaní, tak som sa snažil toto uvidieť, ako to dopadne. No. Ďalší bod je história výskumu, je to zaujímavé, táto história, sú tam všelijaké také zaujímavé histórie z tej minulosti, a o tom vám potom poviem. Potom chcem hovoriť o využití procesu tejto syntézy pre výrobu elektrickej energie. Súčasný stav a perspektívu vývoja elektrického zdroja a potom hlavné trendy vo vývoji energetických systémov v súčasnosti a najbližšej budúcnosti z pohľadu elektrickej energie. Nechcem vám povedať, že koľko bude, ja neviem, roku 2080 takých alebo onakých, ale budem hovoriť hlavne o tých trendoch. Tie trendy sú v súčasnosti veľmi zaujímavé a v podstate predpovedať dnes, aká bude energetika, je skoro márna snaha. A to najlepšie je možno aj pre tých, ktorí sú zodpovední za ten vývoj energetiky, poradiť, počkajme s rozhodnutiami. Energia bol vždy problém. Energiu ľudstvo potrebovalo od svojich počiatkov a ten boj o energetické zdroje bol väčší. Ináč, mám to, tieto texty, môžete si to prečítať a ja to budem tak viac menej komentovať. To dôležitá vec je asi, to podľa nedávnych dokumentov OECD, to bolo myslím z januára tohto roku, tam hovoria, že v roku 2040 bude treba na svete o 30% elektrické energie viac ako v súčasnosti. Je to zaujímavé, pretože predtým tie odhady boli taký vysoký náraz, sa nepredpokladá. Pretože sa myslelo, že povedzme elektronika, miniaturizácia reálne prispie zníženiu spotreby. Čo sa stalo? Ale pravdepodobne nástup elektromobilov tento trend zvrátil a môžeme čakať, pokiaľ by skutočne sa prešlo na elektromobily, tak ako si povedzme výrobcovia automobilov predstavujú, tak si myslím, že ani to není z hľadiska tejho energetiky a výroby elektrické energie celkom domyslené. Fosílne paliva ako energetický zdroj
nie sú perspektívne. O tom počujeme stále kvôli klimatickej zmene. Spoliehanie sa len na obnoviteľné zdroje, vietor a slnko, tiež nie je zásadným východiskom. Podľa kvalifikovaných odhadov zase toho OECD môžu v budúcnosti pokryť globálne asi 40% spotreby. To znamená, tých 60% musíme premýšľať ako ináč. Jadrové elektrárne založené na štiepnej reakcii, ktoré sú dnešnou realitou, aj keď sú v normálnej prevádzke šetrné životné prostredie, produkujú vysokého radioaktívne odpady a potom je problematický faktor potenciálne obrovské škody pri ťažkých haváriách. Je to otázka, o ktorej tak nejak neradi hovoríme, pretože o jadrových elektrárňach môžeme povedať, že normálne prevádzky sú skutočne bezpečné, bez nejakých odpady sú nižšie ako hoci kde, dobre to funguje. Lenže keď sú havárie, ako nás počíla aj skúsenosť, a tým haváriám sa nevyhneme, proste, lebo je to, tie príčiny havárie je niečo, čo je na hranách ľudskej povahy a ľudských možností. Takže ani teoreticky môžeme vyvíjať systémy zložité, aby sme zabránili a ono sa vždy niečo stane. Môžem vám povedať úplne konkrétne skúsenosti, keď trošku odpočujem, ale je to také zaujímavé. Sú tri také havárie, ktoré sú také symptómy tohoto problému. Havária v Streamaj Island, niekedy v roku 69 v Amerike, potom černobylská havária a teraz Fukushima. Streamaj Island bola tiež veľmi významná havária, tam došlo k taveniu reaktora, ale keďže to malo kontejner, tak uhlíkom nedošlo, alebo došlo, ale nie príliš významné. No tam sa stala len jedna taká vec, ktorá rozrušila celú tú komunitu okolo, že neopatrne tam verejnosti prehlásili, že je havária ťažká a tam sa milióny ľudí pohli naraz, utekali. Milióny ľudí v autách, tak to bola vec, na ktorú sa nedá zabudnúť. A zaujímavé je aj tá havária, prečo bola taký moment, že tá elektrárňa bola mimoriadne dobre vybavená z hľadiska bezpečnosti. Bol tam aj kontejner, obálka, práve vďaka tej sa to zabranilo, aby to išlo do atmosféry. Tak, tam bola jeden moment, kedy operátori mali zareagovať na nejaký vývoj a keby zareagovali správne, takže tá havária nebude. Nebolo jasné, prečo sa to stalo. No v kuloároch, nie ani oficiálne sa hovorilo, že tí operátori mali na tom mieste, kde mali senzory, kde mali ukazovatele pre tento prípad, mali vylepený plakát, pretože roky sa tam nič nedialo, to sa vypadalo, že je to zbytočné. A, no a keď streli potom plakát, ktorý byl, tak bolo jasné, že to, no ale to už bolo pozdne. Na tom je vidieť, ja to hovorím, pretože na tom je vidieť, že tieto veci sú ovplyvňujú takéto základné ľudské vlastnosti, ktorým sa nevyhneme. Tam by sme museli mať roboty. Takže môžeme špekulovať, no a výsledkom toho špekulovania je dneska, že jadrové elektrárne sú tak drahé, kvôli tým premrštením bezpečnostným požiadavkám, že sú neschopné konkurencie. Dneska už na jadrovú elektrárne banka nepožičia, pretože to je stratová záležitosť. Jadrové elektrárne dneska projektuje len Čína, India a štáty, ktoré si môžu dovoliť toto. Z toho napríklad aj môžete vidieť, aké sú diskusie v Čechách okolo toho, či Temelín rozšíriť, nerozšíriť, vybudovať novú, pretože je to stratová záležitosť zatiaľ pri dnešných cenách elektriky. No, za perspektívny zdroj strednodobej perspektíve, tú strednodobú perspektívu považujú tak 30-50 rokov, sa považujú elektrárne s fúzným reaktorom, založeným na procese termonukleárnej syntézy ľahkých atomových jadier. Je to proces, ktorý je aj na Slnku. Bude používať termín fúzia, miesto tej syntézy. Je zaujímavé, že keď som bol mladý, ktorý sa hovorila termonukleárna syntéza, dnes sa hovorí fúzia. No, tak má to svoju tiež takú dynamiku. Jadrovú energiu možno uvoľniť dvomi spôsobmi, štiepením, štiepne reaktory, ktoré fungujú dnes, alebo syntézou, fúziou, jadier ľahkých prvkov. Pri zlučovaní tých jadier v podstate vzniká to, že keď zlučíme dva ľahké jadra, tak výsledné jadro je ľahšie ako súčet tých hmotností. To znamená, keď sčítam dva, je to menej, to výsledné je menej. A toto menej sa prejaví ako energia, ktorá sa vylučuje. Prečo sa to deje, že je to týmto spôsobom?
zdeformované. To je zase vyplýva z kvantovej teórie fyziky, nebudem to vysvetľovať. Znamená to, že ten deficit hmoty, ktorý tam vzniká, sa podľa vzťahu Einsteina známeho vyžaruje ako voľná energia. Tá energia sa uvoľňuje cez neutróny a jadrá a v konečnom dôsledku sa mení na teplo. Takže toto je ten základný princíp. Tu mám obrázok, kde sa to pokúsim nejako tak vysvetliť, že v tom grafe tá krivka vyjadruje, čo naľavo máme kľudovú hmotu nukleónu, to je neutrón alebo proton, teda tých vecí, čo máme vyjadruje. Kľudová hmota znamená vlastne energia, môžeme hovoriť, že energia, to nesie ten jeden proton alebo neutrón. Vidíme tam hore je deuterium, to je vlastný vodík, ktorý má jeden proton, jeden neutrón. Pod tým je tricium, ktorý má jeden neutrón a dva neutróny a jeden proton. Keď ich dáme dohromady, dostaneme helium, ale vidíme, že tá priemerná energia na nukleón je tuto ďaleko menšia, ako je u týchto. To znamená, tento rozdiel, to je ten prebytok energie a to je to, čo sa uvoľní pri tej reakcii. Zaujímavé ešte na tom grafe je, že vidíte, že tá krivka klesá, že najproduktívnejšie táto reakcia pri tých malých, pri tých hladných jadrách. V podstate až po jadro železa, až podiaľ je to kladné, ale ďalej vidíme, že krivka sa zvracia, to znamená, v tej oblasti týchto ťažších prvkov tá reakcia nevedie k disku, ale naopak stratí. A tam je produktívne štiepenie, tam sa zase používa štiepenie. Takže na pravej strane je štiepenie, na ľavej strane syntéza. No aby tá syntéza jader mohla prebehnúť, musia mať zlučené jadra dostatočnú energiu, teda rýchlosť, aby prekonali odpudivé elektrostatické sily. Sú to protóny, ktoré majú kladný náboj, a teda vieme, že dva kladné náboje sa odpudzujú. Aby sme to dostali dohromady, stlačili, tak musíme to ohromne urýchliť. Musíme dosiahnuť, aby sa približili na vzdialenosť 1 biliontiny milimetra, to je 10 na 14 metra, a vtedy začnú pôsobiť jadrové síly, totižto keď sú blízko seba tie častice, neutróny a protóny, tak začnú pôsobiť jadrové síly, ktoré sú príťažlivé. Pritiahnu to. Tam sa to zlúči a prebehne to, čo si želáme. Takže musíme prekonať elektrostatické odpudzovanie a v určitej chvíli sa pôsobí jadrové a zlúči sa to. A vykoná sa to uvoľnenie energie. Tak a na toto, aby sa to zlúčilo, musíme prekonať tú bariéru elektrostatickú. Musíme teda jadra zlučovať. No, musíme ich urýchlovať, pardon. Musíme to zahriať na nejakú dostatočne vysokú teplotu, aby to tam proste sa rýchlo hýbalo, aby sa to zrážalo s dostatočnou energiou a tomu hovoríme zápalná teplota. Hmota, ktorá má zápalnú teplotu, sa nachádza v stave, ktorý nazývame plazma, alebo toto je skupenstvo hmoty. Je to zmes, v ktorej všetky atomy sú ionizované a obsahujú záporné elektróny a kladné jadra. Obrázok, kde vidíte to, je pevné skupenstvo, keď tie častice sú viazané v nejakých štruktúrach, dokonca kryštálov. Kvapaline sú síly medzi tými časticami slabšie a sú voľne pohyblivé. V plyne je to ešte výraznejšie. A plazma je vlastne tá zmeska záporných a kladných častíc. Oni sa nepozlučujú, ale držia sa oddelené, pretože je to nesmierne teplé. Je to zahriaté na vysokú teplotu. Toto je ešte k tej plazme. Plazmy vo vesmíre. 97% hmoty je vo forme plazmy. Akurát na Zemi je plazma výnimočná. Plazma na Zemi sa vyskytuje v blesku. Blesk alebo v neónoch, žiarivkách a polárna žiara a plamenie. Oheň je vlastne plazma. Takže toto je, no, reagujúce jadra, ktoré chceme dostať, aby sa nám zlučovali, musíme udržať pohromadia dostatočne izolované od okolia, aby sa nám to nerozletelo.
Reakčný priestor musí byť vymedzený, trvalé, zohrievaný a súčasne dokonale izolovaný. Ďalšou podmienkou je dosiahnutie vysokej hustoty, pretože keď tam nebudeme mať tých častíc mnoho natpané, tak tá zrážka, pravdepodobnosť zrážky bude slabá, bude to len niekedy zlučovať. Potom musíme badať na to, aby ten efekt tej reakcie bol väčší ako to, čo do toho vložíme, lebo toho tiež musíme robiť. Keď to sumarizujeme, tak čo musíme? Palivo zohriať na vysokú teplotu, udržať ho v dostatočne izolovanej nádobe, v dostatočnej hustote a kombináciou týchto faktorov dosiahnuť, aby ten reakcia mala energetický efekt. No, sú aj iné mechanizmy vyvolania jadrovej fúzie, napríklad, že do toho budeme vystrelovať nejaké urýchlené častice, alebo myonová katalýza, to je taký veľmi zložitý proces, ale tam sa spotrebuje ohromné množstvo energie a energeticky to nemá význam, ani sa tým nikto teraz nezaoberá. No, a tým ďalšie spôsoby realizácie fúzneho reaktora. Uzavretie reakčného priestoru sa vykonáva, jak to urobiť. Sú tam obrovské teploty, 150 miliónov stupňov. Tam tá nádoba, ktorú na to použijeme, sú silné magnetické polia, ktoré elektricky nabitú plazmu, a tu je dôležité, že preto som aj hovoril, že plazma je elektricky nabité častice, takže môžeme to magnetickým polom ovplyvňovať, že to môžeme v jakejsi pasci udržať. Najúspešnejší koncept magnetického pola plniaceho funkciu obalu alebo nádoby sa nazýva tokamak. Tento tokamak vznikol v roku 51, ten koncept v Rusku. Je to skrátka ruského názvu, že toroidálna je kamera s magnetickými katuškami, že toroidálna komora s magnetickými cievkami. Ďalším nádherným princípom je stelarát. Tokamak používajú najpokročilejšie súčasné systémy a zdá sa, že prvá fúzna elektráreň, ku ktorej smerujeme, bude založená na tomto princípe. Avšak Nemci v Greifswalde, Greifswald je bývalej NDR, tam možno, že niektorý, tam bola nemecká jadrová elektráreň, tá VVR-ka, tak je také stredisko ako Bohunice, a oni Nemci to teraz zrejme ďalej využívajú a tam budujú ten stelarát. Ja k tomu poviem viac o týchto princípoch, ktorý vzbudzuje veľké nádeje a dokonca až tak, že nemôžno vylúčiť, že v určitej fázi sa odkloníme od toho tokamaku a prejde sa na stelarát. Toto je zhruba taký obrázok, ktorý hovorí o ten tokamak. Je to teda ten toroid, taká akoby pneumatika, to je tá komora, v ktorej to prebiehajú tie reakcie, to, čo sme hovorili. A to sú také schémy magnetických cievok. Jedny cievky sú také okolo tej komory a druhé magnetické pole vytvára ten vodič, ktorý ide cez vnútro. V podstate princíp toho je, že to výsledné magnetické pole, ktoré nám to uzavrie, sa vytvára zložením dvoch polí. Jedného pola z tých cievok a druhého pola z tej priečne. Stelarátor, tak to je trošku ináč. Stelarátor je v podstate veľmi jednoduché, že tam si povedali, že potrebujeme nejaké magnetické pole, no tak urobíme cievky, teda tie magnetické segmenty tak, aby to pole bolo také, ako chceme. Ale je to strašne zložité, pretože vôbec vypočítať, jak by mal vypadať ten magnet, aby tam bolo pole, aké potrebujeme na uzavretie. To bolo ťažké a to sa podarilo až nedávno, keď stojí najvýkonnejší počítač. Takže to je problém, ktorý skutočne riešili najvýkonnejšie počítače. Niečo sa to podarilo a oni takto zhruba schematicky vypadá ten stelarát. To znamená, že to more, to sú tie magnetické segmenty a to žlté vo vnútri, to je akoby tá plazma, ktorá v tom polí. To znamená, tam s jedným systémom magnetického pola vytvárame pole, ktoré potrebujeme. Podmienkou realizácie fúznej reakcie je extrémne vysoká teplota. Základnou metódou je tam ohrev pomocou vysokofrekvenčného pola a sú tam ešte aj také doplnkové. Existuje mnoho druhov fúznych reakcií, keď sme mali ten obrázok, tak skutočne dá sa kombinovať vodík s heliom a všelijaké kombinácie, alebo bor s vodíkom a podobne. Všetko to je ešte v oblasti, keď tam je možná ten energetický zisk.
V energetických reaktoroch prvej generácie, to je to, čo sa dnes tak rozvíja, bude prebiehať, to sa už deje, bude fúzia deutéria tritia, ktorá je najreaktívnejšia a najľahšie dosažiteľná zo všetkých fúznych reakcií. Takže môže dosiahnuť energetický zisk. Teplota pri tejto reakcii je 160 miliónov stupňov, takže v tom tokamaku alebo stelarátore máme 160 miliónov stupňov, vtedy, keď to funguje. Na povrchu Slnka máme 6 tisíc a vo vnútri Slnka 15 miliónov pre porovnanie. Reakcia deutéria tritia prebáha za prítomnosti litia a pri každom cykle sa uvoľňuje 22,4. To litium sa týmto stáva, by som povedal, takým strategickým prvkom a dokonca neviem, či možno ste nedávno si všimli, že v Čechách bola veľká debata o českom litiu, že tam dali niekomu, prenajali ťažbu litia v Krušných horách. A vláda sa to, proti tomu protestuje. Proste tak nejak populisticky sa to využilo na to, že aby sa neokradlo. Takže myslím, že motivácia tam išla z tohoto, že to litium je potenciálnym palivom v fúznom reaktore. To je taká schéma, vidíme tam, že helium a trícium a deutérium sa zlučia, vzniká z toho helium a ten neutron, ktorý nesie energiu. To je schematické, to je posledná rovnica, ktorú chcem. Vidíte tam, že to litium je tam tak trošku rafinované. Litium, hovorili sme, že je to reakcia medzi deutérium a tritium, ale dávame do toho len litium a deutérium. Litium v reakcii s neutrónom to vytvára to tritium a to tritium sa potom zapojí do tej reakcie D plus T a robí to, čo potrebujeme, syntézu s tým výsledným energetickým efektom. Ďalšia generácia fúznych reaktorov, ktorá by, jak si predstavujeme, že by bola, bude využívať zlučovanie jadier deutéria, len deutéria bez litia. Litium nebudeme potrebovať. No a ďalšie generácie, ITU SEM dneska, bude využívaná bezneutronová fúzia, lebo keď si všimnete tam tú reakciu, tak vidíme, že sa tam vyskytujú neutróny. Že tam, jak je to D plus T, tak výsledok je helium, to je ako odpad, čo je veľmi dobré, to je neškodné, ale to je neutrón. Neutróny, silné energetické neutróny. To bude z toho reaktoru unikať. A to není tak jednoduché a to vytvára potenciálne taký problém s radioaktivitou, že nám to bude kontaminovať okolie a kaziť nám bude tí materiály, z ktorých máme reaktor. Takže ten SEM je bezneutrónová, a tam konkrétne by sa zlučovali jadra vodíku a boru. A to by potom bola ďaleko jednoduchšia konštrukcia, nemuseli by sme sa starať o neutróny a tým odpadom by boli len, ja neviem, helium alebo čo tam je, proste ideálna záležitosť. A okrem toho je tam možnosť toho priameho magnetohydrodynamického generovania elektrickej energie. To je asi tak, že u tej prvej generácie to bude vlastne normálna elektrárne, kde miesto štiepného reaktoru je ako zdroja tepla, je ten fúzny reaktor. Ale u tohoto, tretej generácie, tam sa chce využiť rafinovanie toho, že keď hýbete nejaký elektrický prúd, keď pohybujeme elektróny v magnetickom poli, že tie elektróny sa separujú a proste vzniká tam elektrický prúd, to je vlastne princíp, ktorý sa používa aj v turbínach a podobne, na výrobu elektrickej energie. A toto sa chce spojiť, že všetko by prebiehalo v tom toroide. A že odtiaľ by sme brali len elektrickú energiu, takže to by nesmierne zvýšilo účinnosť tejto cyklu. Ale podľa toho, jak je ten stav a jak vám potom popíšem, tak to pravdepodobne je až možné niekedy v 20. storočí. Ja pochybujem, že by to bolo skôr. Toto ešte spomeniem britského fyzika Lawsona, ktorý formuloval podmienku pre energetické využitie fúzie, ktorá vlastne je, že súčin hustoty a dĺžky udržania musí byť menšie ako nejaká funkcia teploty. Ani to tu neuvádzam, ale je to veľmi dôležité, pretože to nám vlastne, o to sa opierame, keď sa budujú tie reaktory, aby boli produktívne. Tu máme rôzne schémy, kde jak sa nám to zlučuje, toto je proton protonová, toto prebieha na Slnku.
tomu ešte povie prácu. Tu je protonová, no. Ďalšou cestou pre vytvorenie podmienok pre fúziu je inerciálne udržovanie, to znamená fúzne reakcie. To je stlačovanie výbuchom. Predstavíme si to asi tak, že nejakým výbuchom stlačíme tú zmes tých protonov až natoľko, že tam vzniknú tie hustoty a teploty také, že nám to zreaguje. Takže ten proces by prebiehal výbuch, reakcia, výbuch, reakcia. Jako ten systém, ktorý by to stlačoval, to je výbuch a toto sa používa vo vodíkovej bombe. Vodíková bomba funguje asi tak, že tam máte materiál pre tú vodíkovú bombu a je to nejak okolo toho je štiepná bomba, klasická bomba, ktorá vybuchne a stlačí to a stlačí to tak rafinovane všetko, že stihne prebehnúť tá termonukleárna reakcia vo vodíku a vybuchne. No, pre naše energetické sa tam špekuluje s využitím laserov. Je to tiež taká perspektívna záležitosť, pretože sa to dosť rozvíja, budú sa veľmi výkonné lasery a tá predstava je, že s tým laserom buchneme do toho terčíka kde, a že to stlačíme zase. Stlačíme natoľko, že nám to zreaguje. A tak to by tiež taký impulzný režim prebiehal. Magnetické udržovanie, to, čo som hovoril, tokamak alebo stelarátor, je vo väčšine aplikácií. A zdá sa dneska, že tí systémy s inerciálmi sú oveľa ďalej od energetického využitia ako systémy s magnetickým stlačovaním. Lenže tu všetko sa tu vyvíja, všetko je vo výskume, takže nie je možné vylúčiť úplne to, že dojde k nejakému zásadnému obraňu a že niekto dojde na spôsob, jak s tou laserovou iniciáciou urobí rýchlejšie ako tým iným spôsobom. Uviedol som, že táto energia fúzia je zdrojom energie vyžarovanej hviezdami, teda aj slnko. Je to pravda, ale je to trošku ináč, ako je fúzia, ktorú my chceme použiť na energetické účely. Teplota jadra slnka je 15 miliónov. Vieme, že tá fúzia, ktorú potrebujeme pre reaktory, až 150 miliónov. A prečo? Teda, aký je dôvod, že sa to tam deje? No, zlučuje sa tam na slnku vodíkové jadra, pretože vo vnútri slnka máme tam len vodík, protóny. Zápalná teplota pre túto reakciu je vysoká, možno aj viac ako 150 miliónov. Napriek tomu tá fúzna reakcia zlučovanie prebieha v dôsledku zákonitosti kvantovej mechaniky. Táto zákonitosť, skúsim vám to tu vysvetliť, to tunelový efekt. A skúsim vysvetliť, do čo tam ide, lebo ten tunelový efekt sa nám vysvetlí ešte potom aj ďalej. V podstate tunelový efekt kvantovej mechanike, to znamená si to, že čo sa nemôže stať, sa stane. Čiže nemôže sa stať podľa klasickej mechaniky, ale podľa kvantovej teórie sa môže stať. A ja som si vymyslel asi takúto predstavu, že predstavte si, že máme kopec vysoký. Na jednej strane kopca máme skupinu ľudí, ktorí sa chcú dostať cez ten kopec. Teraz, v tej skupine budú ľudia starší, ktorí nemajú dosť energie na to, aby sa dostali na vrchol a proste rezignujú a ostanú na tej neprejde. Potom skupina mladých ľudí, ktorí sú silnejší, prekonajú vrchol kopca, dostanú sa na druhú stranu a sú na druhej strane. A potom je tam ešte zbytok, ktorý podľa klasickej mechaniky, to, jak vnímame normálny svet, ostanú tam, pretože nemajú. Ale zaujímavé, podľa kvantovej mechaniky, niektorí sa dostanú na druhú stranu cez ten kopec, nevieme ako, ani ne, že by kopali tunel, alebo čosi. Proste sa tam dostanú. Toto sa stáva v tom svete častíc. To znamená, je tam nejaká pravdepodobnosť, že časť častíc sa dostane cez tú bariéru a v tomto prípade je to bariéra, ktorá tieho elektrostatického odpudzovania, takže častíc nám zreaguje. Dostane sa k sebe, hoci na to, akože nemajú šancu. Toto je tunelový efekt, ináč masovo sa to používa v elektrotechnike, je to bežná vec, ale môžem vám povedať, že nikto na svete nevie, jak to robia tie častice, že jak to prebieha, že sa dostane cez tú bariéru. Je to úplne jedna zo záhad kvantovej mechaniky. No, ešte toto spomenúť, že zásluhou fúznych reakcií v útrobách hviezd prebieha aj tvorba ťažkých prvkov.
V tej hviezde to vypadá tak, že najprv sa tam spotrebujú tie protóny, z tých protónov sa vygenerujú ťažšie jadrá, potom u ťažších hviezd sa to ešte viac tlačí a začnú sa zlučovať jadrá ťažšie a funguje to až po železe, čo sme spomínali, tento minimum. Po železe, to znamená vo železo, všetky prvky po železo, čo asi 28 či koľko, tak sú vytvorené vo hviezdach. Oni sa vytvorili vo hviezdách a rozptýlili presne, takže aj železo a všetky tieto prvky pod železom, čo sú na Zemi, pochádza z hviezd. Železo a všetko pochádza z hviezd. Ťažšie prvky, na to už tam nie je podmienka, lebo nie je toľko energie a tie vznikajú pri výbuchu supernovy. Vznikajú pri tom okamžiku, keď supernova vybuchne a vtedy sa tam obrovitánske energie, podstatne vyššie ako to, a pri tom výbuchu supernovy vznikajú ťažké prvky a potom sa to rozpíluje do priestoru a zabudováva sa to do... Takže to, čo je u nás na Zemi, to je zo supernov, ktoré kedysi po veľkom tresku vybuchli, povedzme. No, ešte teraz na záver tejto časti o fúzii. Informácia tzv. Studenej fúzii. Studená fúzia je reakcia, pri ktorej dokáza fúzii pri nízkych teplotách. Zase je to také, že podivné, že vám hovorím, že musím tam mať obrovské teploty a raz hovorím o tom, že aj pri izbovej teplote. No, je to možné kvôli tomu Tollerovomu efektu, že aj keď tie častice niektoré, jak som hovoril, aj tí, čo nemajú na to, aby prekonali ten kopec, sa nejakým spôsobom dostanú. Takže kvantová teória nevylučuje, že je možná studená syntéza. To znamená, že v kuchyni by ste mohli treba mať nejaký reaktor. Obhajcovia tejto metódy ju považujú za perspektívnu cestu, ale doteraz sa to nepodarilo uskutočniť. Nevieme, jak to urobiť. Prvý pokus, ktorý údajne potvrdzoval, to je už taká legendárna záležitá z roku 1980, Ponsa Fleischmann. Ich pokus bol mnohokrát opakovaný. Ja si sám na to spamätám, som pamätný, pretože to bol, som bol čerstvý absolvent tej jadrovej fakulty a keď sme počuli, že Ponsa Fleischmann uskutočnili studenú syntézu, tak to bola úplná eufória, pretože to by bol radikálny obrat v živote ľudstva, že by sme mali taký zdroj energie bez problémov. No, ukázalo sa, že to bol ani nie podvod, ale nepresnosť tom nejaká. Zajímavé bolo aj to, že ten pokus opakovali v dekade aj na Bratislave, čo si spomínam, tak na Bratislavskej katedre tak tiež hovorili, že sa im to podarilo. Ale tiež sa pomýlili. Áno? No, to je história. Ešte pripomeniem len to, že ďalší taká fáma vznikla v roku 2011, nejaký Talian, že presvedčoval svet, ale žiaľ sa to ukazuje ako fáma. Zatiaľ je to otvorené, ale hovorí, že kvantová teória to nevylučuje. No, teraz idem ďalej, história výskumu. A tu sú niektoré také zaujímavé momenty. Ten výskum syntézy bol takým pokračovaním toho všetko, čo sa robilo vo výskume radioaktivity. V podstate od začiatku 20. storočia, keď sa v tomto obore začalo bádať, sa urobilo spústa vecí až do toho 3. desaťročia, keď sa pochopil princíp štiepnej reakcie, potom sa vyvinula bomba atomová počas vojny. No a vtedy sa začalo rozmýšľať už aj o tomto ďalšom procese syntézy, čo je na tej druhej strane grafu. Taký prvý moment sa tam hovorí, že Teller usporiadal seminár o riadenej reakcii, kedy prvýkrát sa to začalo ako aj vo vedeckých kruhoch. No, potom v roku 50 je zaujímavý moment, že Lavrentiev, to bol ruský fyzik a zaujímavá osoba, on to bol obyčajný chlapec, ktorý tuším vyštudoval elektrofakultu a bol ako vojak zaradený, fungoval na Sachaline, na južnom Sachaline bol v jednotke a tam bol ako vojak nič. A on chodil do knižnic, študoval a on sám s vlastným úsilím došiel na to, že jak na tú syntézu aj na konštrukciu vodíkovej bomby. Tak sa rozhodol poslať listy Stalinovi aj na ústredný výbor. Stalin to dal posúdiť Beriovi, neviem, to vy asi mladí neviete, a Beria to bol ako taký hlavný vrah, ktorý Stalinov, ktorý vykonával všelijaké. No,
tak ten Beriu to presvedčilo, došiel Stalinovi a za 4 dní podpísali dekret o zriadení nejakého ústavu, ten ústav Lipan, čo je tam dole, a začalo sa na tom pracovať. Toho Laventieva pozvali, hneď ho previezli zo Sachalinu do Moskvy a stal sa významnou osobnosťou v tom, napríklad prispel Tokamaku, a keď zomrel nejak po roku 2000, tak celý svet na ňo spomínal, aj Američania ako na význam. Nesmierne talentovaný mladý muž, to boli takí bohatí vedy. Teraz, ďalšia taká zaujímavá záležitosť. V roku 51, to bolo v marci, tuším 26. marca, prezident Perón, argentinský prezident, to bol prezident, ktorý tam vládol v 50. rokoch, dostal sa k moci vojenským pučom, to bol vojak generál. No, tak ten ohlasuje zvládnutie termojadrovej reakcie riadenej rakúskym fyzikom Richterom na jazere Náhudy, kde tam na juhy u Jarden Argentín. Tak to svet nesmierne prekvapilo, ináč ten Richter to bol Rakúšák, ale narodil sa v Sokolove a bol to Sudeťák, teda v Čechách, a dostal, on zrejme sa namočil počas vojny nejak, takže musel utiecť do Argentíny a v Argentíne sa dostal k tomu a presvedčil Perona, že sa mu to podarilo. Peron to verejne prehlásil. No, potom sa ukázalo, že správne pravdivá, ale spôsobilo to zemetrasenie, pretože veľmoci Amerika a Rusi si uvedomili, sa prelakli, že narazili, že tam to majú. A tá bomba s tým vždy rezonovala. Proste teda Argentína sa stala akýsi vojenský gigant. To sa nesmelo pripustiť. Takže oni začali okamžite jednať. Výsledkom toho bola, že už v roku 51, v tom istom roku, skupina teda v tom Lipane, ten novú stave Sacharova tam, vytvorili návrh tohto Kamaku, ktorý doteraz považujeme za najvýznamnejší prístup. A v Amerike profesor Spitzer na Princetonskej univerzite na Accelerato. Takže už v roku 51 okamžite s ním došli. A hovorím, že to sú tiež takí bohatieri vedy, pretože si predstavte, že oni v roku 51 bez nejakej zvláštnej prípravy došli na princípy, ktoré doteraz sú neotrasiteľné, ktoré doteraz používali. Takže Perón vyvolal to, že sa začalo vážne dívať na tú syntézu. No, v roku 52 ako produkt výskumu uskutočnili Američani výbuch vodíkovej nálože na Maršalových ostrovoch 1. novembra. Nehovorí sa o výbuchu bomby, pretože to bola zvážilo to 81 tona, proste sa to nedalo prepravovať. To bola len taká demonstrácia, že to môže vybuchnúť. Takže sa nehovorí, že je to bomba, ale tú bombu urobili Rusi 12. augusta toho istého roku a to bola bomba prenosná v semipalatnickú. Autor Sacharov, to bol otec ruskej vodíkovej bomby. No, v roku 55 je významná udalosť, že ten Mohsen formuloval to kritérium, ktoré som spomínal, to je kľúčové pre rozvoj riadenej syntézy. No, tomu tiež je taká zaujímavá historka, že on to 55 vytvoril, publikoval to, ale len nejakých utajení, keď sa to všetko tajilo. Aj tá jeho publikácia bola utajená. V roku 56 bola prvá konferencia o mierovom využití jadrovej energie v Štokholme a tam Rus Arcimovič došiel s niečím podobným, že tiež ukazoval, jak odvodniť toto kritérium. No tak sa myslelo, že Arcimovič je, ale potom v roku 58 sa ukončilo utajovanie, sa dohodli, že budú spolupracovať, tak ten Lawson preukázal, že on to mal už 55, takže dneska sa hovorí Lawsonovo kritérium a ne Arcimovičovo kritérium, on bol až o rok neskôr. Toto je taká pikantná záležitosť, 55 Baba, to je veľký indický fyzik, deklaroval na prvej svetovej konferencii pre mierové využitie atomovej energie, že metóda riadeného uvoľňovania jadrovej fúzie mala byť zvládnutá počas budúcich 25 rokov, je to rok 55. 25-55 to máme 80 a dneska máme 2020 a nič. Média občas toto si pripomenú a hovorí sa asi tak, že bolo to presne 25 rokov, ale že to platí stále. Takže aj dneska, 25 je celkom dobrý odhad podľa dnešných udalostí. No, v roku 55 bol vytvorený prvý tokamak, ten, ktorý princíp sa objavil v roku 51.
Pre nás, v Československu, aj na Slovensku, bola významnou udalosťou 55 založenia Ústavu jadrového výskumu a založená Fakulta technickej jadrovej fyziky v Prahe. Toto je obrázok, ak ukážem, to je obrázok tokamaku amerického. Neviem, či tam vidíte, napravo je človečík, takže môžete si porovnať. Toto je obrovské zariadenie, komplikované vesmírne. To bol pomerne úspešný tokamak, aj keď sa tam nepodarilo dosiahnuť tá syntéza, ale kopa vecí sa tam odskúšala. A toto je zaujímavý obrázok, pretože v roku 1974 v Ženeve sa stretli Gorbačov a Reagan a podpísali dohodu o spolupráci o výskume fúzie medzi Amerikou a Spojenými štátmi. Bol to mimoriadny okamžik, pretože stalo sa to základom potom ďalšej spolupráce, o ktorej budem hovoriť, vývoj toho najpokročilejšieho systému. Jak môže byť 70 rokov, čo asi nízko? Počkajte, tam je... Ja to mám tu niekde poriadne. Môže byť aj 80 rokov. 84, ja. No, toto je ďalší historický moment, ročník 1956. A vtedy Kurčatov, to bola taká veľká osobnosť v Rusku v oblasti termonukleárneho výskumu, prednesol v Harvard, to bolo anglické centrum pre výskum syntézy, prednášku o týchto záležitosti. A to sa považuje za začiatok zrušenia tých informačných embarga a spolupráce. O tom sa doteraz ešte spomína, ako jeho prednášku. 58 bolo to oficiálne otajnenie, teda v 72. už je v prevádzke 17 tokamakov, v 76. to bol americký tokamak, ktorý bol v prevádzke 82-97, ktorý dosiahol slušné výsledky, ale okrem iného na základ toho Američani od toho odskočili, že proste utomili ten výskum. V roku 73 začalo sa výstavba JET, to je Joint European Torus, to bol veľmi tu je obrázok, je to veľmi zahájne prevádzky roku 80, no tak tuto máte poriadne, tam neviem, ak sa to stalo. V roku 2000 bolo 100 tokamakov prevádzky, to vidíte, ako to malo dynamiku, že proste sa spústa výskumných pracovistí zaoberali. V roku 2005 bolo vybraté miesto pre stavbu ITER, to je ďalší potom JETE, ktorý mal mnoho, ukázal taký nádeje pre to, že je to dobrá cesta, tak začal sa rozmýšľať o väčšom projekte ITER, no a v Moskve sa vybralo v roku 2005 ako miesto francúzsky Kadaraš. Kadaraš to je tam niekde v južnom Francúzsku a to je známe centrum pre rozvoj, tam bol aj prvý rýchly reaktor a čo, takže tam je veľká tradícia výskumu. V roku 2007 bola zahájená výstavba ITER, v roku 2025 to už je plán, by mala byť prvá plazma, takže on je stále vo výstavbe a poviem vám o ňom ešte aj trošku tej jeho stavebnictvo v súčasnosti. Toto je niekoľko čísel, tak pre odľahčenie. Tuto porovnanie, že na 1000 MW generovanie elektrického výkonu 1000 MW treba spaliť ročne 2,5 milióna tón uhlia. Alebo využiť solárne panely na plochu asi 20 km štvorcových. To znamená, 1000 MW potrebujete asi 20 km štvorcových. U nás na Slovensku sa dáva dokonca 24 km štvorcových pri projekcii, čo je teda pekná plocha. Alebo vybudovať 2100 metrových stožiarov veterných elektrární. To sú obrovské, ťažko si to predstaviť. Na generovanie obdobného výkonu vo fúznej elektrárni bude postačovať 500 kg vodíku ročne. Za ďalšie porovnanie. Vo svetových oceánoch sa nachádza asi 15 triliónov kg deutéria. To je to palivo, ktoré potrebuje. Toto množstvo by potvrdilo globálnu spotrebu po dobu 8 miliard rokov. Odhaduje sa, že Slnko má zásobu vodíku na 5 miliard, takže z toho nám vychádza, že najväčší udržiteľný zdroj Slnko je menej udržiteľný ako termonukleárna syntéza. Ďakujem zdroj.
Okrem vodíku potrebujeme aj to litium a tam zásoby sú 20 miliónov kilogram, to znamená zase na milióny rokov. Takže hľadiska paliva je to, pričom výroba alebo extrakcia toho deutera je jednoduchý proces. Proste na to sú stroje a zoberete vodu a oddelíte to. Veľmi jednoduché. Fúzna elektrárne v budúcnosti sa bude podobať súčasným jadrovým elektrárne. Bude tvorená jadrovým a palivým blokom, palivovým. Reaktor bude umiestnený v ochrannom kontejnmente a bude mať niekoľko primárnych okruhov. A tu mám obrázok, toto je z jadrovej elektrárne, ale dávam to preto, že túto ukážem. Toto je jadrový reaktor, to je súčasnosť. Takže všetko toto bude prakticky podobné, rovnaké v tej novej elektrárne fúznej a miesto štiepného reaktoru bude fúzny reaktor, ktorý bude asi tak veľký, ako to je dneska, ten štiepný, a toto ostatné bude rovnaké. Chladenie a parogenerátory, turbíny. Teda budú využívané súčasné technológie na chladenie, tepelné straty. No, tam je zaujímavá vec asi, že tie tokamaky chceme, aby teda boli ziskové. A je zaujímavé, že ziskovejšie je to stále, čím je ten tokamak väčší a tá trubica, ten torus. Takže u každého toho nového projektu je väčšia ten ITER, ktorý tak ten má mať asi priemer tej asi 6,3 metra. Doteraz všetky tí tokamaky boli menšie. Je to z jednoduchého dôvodu, že zväčšuje sa teda ten objem a zmenšuje sa problém s odizolovaním tej plazmy, pretože povrch stúpa kvadrátom a objem vstúpa s treťou mocninou. Takže, jak zväčšujeme, tak máme tam väčší objem, ktorý, alebo menší kontakt s okolím. Relatívne menší kontakt s okolím. No, tak toto je to podstatné konštatovanie z hľadiska toho dvej budúcnosti, že podľa súčasných termínov projektu ITER a následného projektu DEMO by mali byť že by to mali byť tie systémy, ktoré nás privedú k tomu cieľu. Odhad súčasných nákladov na projekt ITER je 22 miliard eur, to bolo ešte nedávno 20 a teraz museli pridať 2 miliardy. Je to najväčší projekt v histórii ľudstva, z hľadiska financí. Preto je to pozorovaté. Najväčší bol doteraz ISS, stanica kozmická, a toto je, teraz to prekonalo. Pravdepodobne sa tam ešte budú musieť nasýpať nové peniaze. Takže už preto je to pozoruhodné. Prvá plazma sa plánuje získať v roku 26. Ešte, čo sa týka financovania toho projektu, tak tam bola vždy, keď Američani odstúpili, tak lídra robí Európska únia. Tá platí dneska asi 46% toho celku množstva. A ostatní sú tam, ja si to tu ani nemám uvedené, je tam tí kľúčové krajiny svetové, sa na tom podielajú, ale primárny zdroj financií je Európska únia. Chcem povedať tým, že je to aj náš slovenský problém, pretože ináč môžeme o tej únii hovoriť, čo chceme, ale tam vidíte, že my, drobátko, by sme sa nikdy ani nedostali ani na možnosť pracovať na takýchto záležitostiach. Sú to gigantické náklady a cez tú úniu my sa dostávame, máme možnosť na tom pracovať. Žiaľ, není to celkom využité na Slovensku. Není dneska nejaké pracovisko, ktoré by sa aktívne tým zaoberalo. Na rozdiel od Čech, kde v Čechách sú dokonca dva tokamaky, Češi založili ešte niekedy okolo roku 60 špeciálny ústav, je to dneska že ústav fyziky plazmatu. Na tom ústave v 60. roku, alebo tak nejak im Rusi dali svoj tokamak, taký, čo bol vyslúžený, a oni ho tam ešte dlho prevádzkovali a robili zaujímavé experimenty, prispeli tam, dokonca sú tam niektoré originálne práce. A niekedy asi pred niekoľkými rokmi ten tokamak bol preložený na katedru, teda na jadrovú, fakultu jadrovej fyziky, takže tam je tiež ako školský reaktor, a do toho ústavu fyziky plazmatu majú od Britov dostali. Briti, ktorí tiež ukončili prácu s jedným, tak teraz je v Prahe a zase sa na ňom pracuje.
Takže tam je to veľmi živé a oni sa aj dosť výrazne podierajú na tom interi. My máme na interi fakticky formálne zastúpenie, ale možno sa to zmení. Je to veľmi významné, pretože keby došlo k tomu, že ITER sa uskutoční, tak to bude mať ohromný význam. To je asi, ja neviem, jak Alady, keď sme na ústave. Že keby sme sa nepripojili do tej Alady na 90. rokov, tak ja neviem, čo by, ak by sme to tu, by sme to museli kupovať, tie predpovede, alebo vyvíjať sami, na to nemáme. Takže je dôležité byť v takejto partii. A preto to je jedno pozitívum napríklad, pretože sme Európskej únie. No, toto je ten projekt DEMO, ktorý by mal na tom ITERI, keď sa postaví, tak tam sa ešte nedosiahne toho cieľa, ale sa odskúša všetko, čo bude potrebné pre to. A to DEMO, to je ďalšia elektrárne, ktorá by mala ísť do prevádzky 2040 a mala by byť v prevádzke, a prvá funkcia by mala byť v roku 2050. Takže to je tak, jak ten bába. Ale viete čo, už keď som študoval tí materiály teraz aktuálne, tak už som pesimista, ono sa tam zase pridajú nejaké roky. To, 2050. No, to je zaujímavé, že o tom som už hovoril, že z tej tretej generácii bude ten nástup magnetohydrodynamického principu, čo by ohromne, bol ohromný pokrok, ale to myslím, že to je až v tom 20. storočí. Náklady na výstavu. Cena prvej elektrárne sa odhaduje na 12 miliard USD, ďalšie na 9, lebo keď sa postaví prvá, ďalšie budú stále lacnejšie. To, zdá sa to moc, ale není to tak moc, pretože ja nech mozkov cestu, ja tuším už toľko. Proste, zdá sa to veľká, ale aj to, čo sa páda do toho výskumu, všetko porovnaní, čo sa vo svete dáva, tak to není zase tak moc, je to dokonca menej. Takže toto, ešte k tým topkám, ako vám poviem, že som hovoril, že tam bolo v niektorom roku ich bolo 100, tak celkové bolo za to obdobie, keď sa to vyvíjalo, urobených 226 a dneska je prevádzka asi 56 topkamakov, ale to už sú zariadenia dokonalejšie. Zaujímavé, niekoľko krajín si dáva veľké ciele, zaujímavé tam je spomeniem Južnú Koreu, ktorá chce tú demoelektráreň budovať v roku 2030. To znamená, keby sa im to podarilo, tak oni predstihnú aj ten ITER. A vzhľadom na to, že tí Korejci sú nesmierne schopní a agilní, pracovití, tak netreba to brať na mieru. Takže chcem povedať, že tuto je ešte pred nami možno aj všelijaké obraty, keď sa to všetko, čo tu hovorím, zmení. Že napríklad môže sa stať stelarátor. Spomeniem Nemecko a Švajčiarsko. Nemci ustúpili od jadrovej energie. Tá verejnosť, energetici, to hodnotia ako bláznivosť, alebo proste, že to není možné. Oni zastavili jadrové elektrárne, alebo budú zastavovať a chcú teda výrazne na obnoviteľné zdroje, ale vieme už, že obnoviteľné zdroje nevystačí to všetkým. To by tam ste museli značnú časť krajiny zastavovať tými fotovoltaikou, alebo spustiť tých veží na stavať. Z toho plynú iné problémy, k tomu sa k nej dostane. Takže tam sa čaká, že Nemci a svet celý čaká, že či tí Nemci prídu proste, lebo podľa môjho názoru oni to majú premyslené a oni vedia čo. Dokonca niekedy mám podozrenie, že možno, že na tom stelárne Wellenstein, že dospeli k nejakému takému stavu, že si myslia, že ten stelarátor by mohol niekedy povedzme v 30. rokoch prispieť už do energetického systému. Ale to sú len tak, Nemecko a Švajčiarsko to bude postupne robiť, že odchádza od jadra a skutočne svet čaká na to, že jak to bude riešiť zásobovanie elektriky. No toto je vývoj. Tuto sú tie trendy, čo chcem spomenúť. No, to sme už spomínali, že podľa OECD bude svet potrebovať o 30% viac. Je potrebné preto hľadať tie nové spôsoby, nielen výroby, ale aj distribúcia, skladovanie. A rozhodovanie o budovaní a prevádzkovaní distribúcie alebo prípravy je odborný ekonomický a politický problém. Zdôrazňujem aj ten politický, tá politická stránka, to vidíme teraz napríklad, jak som hovoril, v Čechách,
že tam sa okolo tej meridiana, pretože najväčšia rada, ktorú odborníci dneska môžu dať tým, čo rozhodujú, je počkať. Pretože dneska je situácia taká, že vám ani najväčší expert nevie odhadnúť, že čo je rozumné urobiť pri budovaní nových zdrojov. Jadrové elektrárne sú stratové. A sú tam tie havárie. Podľa môjho názoru, Nemci ustúpili od jadra hlavne kvôli havárii. Po Fukushime, pretože havárie sú síce zriedkavé. A môže sa, ono sa to hovorí takto, že pravdepodobnosť výskytu ťažkých havárií je veľmi nízka. Ale to je to isté, ako keby vám povedal, že prevádzkujeme jadrovú elektráreň, ale nemôžeme vylúčiť, že bude havárie. To je vlastne inými slovami. A keď vám to takto poviem, tak začne vám to možno vŕtať v hlave. Viac ako keď. To znamená, ťažké havárie sú problém, keďže nevieme zatiaľ vytvoriť jednoznačný spôsob, jak sa to zbaví, tak je to na zamyslenie. Porovnanie jednotlivých variant rozvoja energetického priemyslu naráža ďalej na skutočnosť, že v ekonomii absentuje metodika pre porovnanie nákladov spôsobených ekonomickými externalitami pre jednotlivé spôsoby výroby. Ekonomické externality to sú veci, ktoré neviem, sme není schopní, alebo ekonomická teória není schopná zhodnotiť finančne. Je to napríklad aj škody na životnom prostredí. My to síce vieme zamerať, ale akú to má cenu, jak to zaradiť do toho oceňovania zdroja, je problematické. Takisto tí havárie ťažké. Potom ľudské obete alebo podobne, je problematické to odhadovať. Takže preto možno, že keby sa to podarilo, že bude sa to komplexne hodnotiť, tak ten názor na výhodnosť jednotlivých zdrojov by sa zmenil. Energetické systémy majú tri základné úrovne. Výrobné zdroje, distribučné siete, užívateľia. Výrobné zdroje sú obnoviteľné a neobnoviteľné. No to tu môžete prečítať. Ale idem ďalej. Elektrárne s fúznym reaktorom patria síce do kategórie neobnoviteľných, ale tie dostupné zásoby paliva, jak som už hovoril, boli také, že je to lepšie, ak som obnoviteľné. Zdroje sú predmetom rozvoja štátnej podpory, ale podľa trezby, podľa odhadov je možný podiel obnoviteľných zdrojov globálnom meradle asi 40%, takže stále musíme rozmýšľať, ako ten zbytok vyriešiť. Najväčšiu vývojovú dynamiku zaznamenajú štiepné reaktory. A to je vývoj reaktorov 3. až 4. generácie. O tom sa dosť hovorí. A potom fúzne reaktory. To je ITER a ten Wendelstab. To je ten nemecký stelár reaktor. A potom aj solárne panely. Solárnym panelom, že od prvého nasadenia, tie prvé mali účinnosť asi 17%, dnes je to už cez 30%. Je tam perspektíva ďalšieho zvýšenia. Takže znižujú sa náklady na výrobu, dokonca, že už sú konkurencieschopné s inými zdrojmi a dokonca nedávno som počul pomerne seriózny údaj, že fotovoltaika produkuje najlacnejšiu elektrickú energiu z hľadiska reálnych nákladov. Ale je tam ten problém s tou plochou, proste zaberáme obrovské plochy. V 30. rokoch tohto storočia neskôr sa pravdepodobne objavila výsledky vývoja nových štiepných reaktorov, to je tak zámer zase, že niekedy okolo roku 30 by sa mohli tie reakcie 3. a 4. generácie. Tam sa hlavne jedná, že by tam bola zvýšená bezpečnosť a úplne nové princípy nejaké. Není o tom zatiaľ moc známe, ale pracuje sa vo výskumných centrách. No a je možné, že budúca generácia bude svedkom súperenia medzi týmito dvoma koncepciami, že bude tu na jednej strane kvalitný fúzny reaktor, alebo koncepcia s fúznymi reaktormi a so štiepnými. A je zaujímavé, že čo sa ujde, takže je ťažko predpovedať. Tuto máme tým reaktorom. Prvá generácia, tam bolo, tam to vidíte, to boli napríklad u nás A1, elektrárne A1, ktorá už je, to sme začali stále roku 1957 a niekedy okolo roku 70 bola odstavená po dvoch ťažších haváriách. Ďalšia generácia to bola, to boli aj VVR-ky, kanadské kandu a ľahkovodné reaktory. VVR-ky to sú tie, ktoré sme tu budovali minulých 10 ročí na Slovensku a Čechu. Tretia generácia to je už ten rozvojový a keď sa dneska uvažuje, že nejaká stavba novej, tak sa už špekuluje so stavbou reaktorov z tej tretej generácie, alebo z 3,5 generácie.
No a štvrtá generácia, tu máte aj tie roky, kedy sa to môže realizovať. Takže tento, že bude mať veľkú vysokú ekonomiku, zvýšenú bezpečnosť, minimum odpadov, lebo vieme, že základný problém tej štietnej reakcie, že generuje spústu vysokoaktívnych odpadov, ktoré stále ostávajú problém. No. Distribučné siete, tam tiež dochádza k dosť radikálnym zmenám v súčasnosti, pretože doteraz boli tieto distribučné systémy centralizované. To bola jedna centrála, tá zaraďovala podľa potreby zdroje. Zapínala, vypínala a starala sa, aby systém bol rovnováhy. No dneska od týchto centralizovaných systémov smeruje vývoj k budovaniu decentralizovaných. To znamená, budú to nové siete a tam budú zaradené prvky umelej inteligencie, ktoré zabezpečia, aby bola rovnováha. Prečo? Pretože sa menia aj užívateľia, stávajú sa s ním nielen spotrebiteľa, ale aj producenti. To znamená, ten tok energie môže ísť aj od producenta, keď máte prebytky, povedzme, na paneloch, tak môžete to dávať do tej siete a naopak. Takže a preto bude sieť decentralizovaná. Nemci napríklad investujú hodne do toho rozvoja, budovania decentralizovaných alebo tých inteligentných sietí. Budovanie veľkých energetických zdrojov je teda silne spolitizovaný problém, to som už hovoril. Je to politika nielen, povedzme, otázka rozhodnutia politického a zodpovednosti za politické rozhodnutia, ale potom aj otázka, povedzme, závislosti, že keď si u nás sa hovorí o Rusi ponúkajú, Západ ponúka a teraz je otázka, niektorí to spojujú s tou závislosťou politickou a tak ďalej, proste je to jednoduchá vec a nerad ja osobný pokožiť tomu, kto to má rozhodovať. No, vyšiel sa protestné hnutia proti štiepnej reakcii. Predpokladám, že keď nám ožije problém, keď bude jaksi už reálne tá termonukárna, tak bude sa protestovať proti tomu. No a túto ten jeden perspektívny environmentálny problém, ktorý nás spojí aj s meteorológiou. Pri budovaní energetických systémov sa pravdepodobne nevyhneme kumulácii veľký výkon, pretože som hovoril, že čím väčší tokamak alebo elektrárny, tá fúzna, tým lepšie to funguje, tým je lepší efekt. Takže tam nesporne bude tendencia. Prvá, tá fúzna elektrárna má mať asi 1000 MW, to si nemôžem asi. Ale potom to zrejme začne expandovať. Tak, no a začne sa tam znovu problém odpadového tepla, pretože účinnosť toho bude tak, jak u tých klasických elektrárne, tak okolo 30-35%. Takže tam bude veľké odpadové teplo a v závislosti od spôsobu chladenia je odpadová voda. To je problém, s ktorým sme sa stretli už v Bohunice alebo v Temeline a ktorý sme riešili v tých 70. rokoch v Bohunice. A znovu sa to tam pravdepodobne otvorí. No ďalšia vec s fotovoltaickým článkom je, v jednej lokalite, keď nahromadíte kopu, keď by ste urobili 1000 MW, pokriete 24 hektárov roky, možno aj viac, keď tam máme ešte aj nejaké tie prípravné, tak znamená to vlastne, že ja redistribujem z tejto veľkej plochy energiu, predtým to tam dopadalo, ohrievalo povrch a robilo jakúsi meteorológiu a teraz máme 30, povedzme tých 30% elektrickej energie sa odvedie inde, ostáva tam zbytok nejaké tepelné, ale úplne ináč, transponuje niekde na plnku. To znamená, pravdepodobne sa to prejaví v lokálnej mikrometeorológii a možno aj viac. Je otázka, preto toto je problém, ktorý zatiaľ nejak som nevidel, že by niekto otvoril a myslím, že by stalo za toto simulovať. Máme na to dneska už aj možnosti a simulovať to, že čo to je, ako meradlo je tam. Možno dojde k určitej limitácii tej fotovoltaiky aj z tejto strany. No, títo batérie ešte spomeniem. Batérie sú dôležité, pretože keď máte obnoviteľné zdroje fotovoltaiku, tak keď nesvieti slnko, tak nemáte nič, alebo nefúka vietor. A preto zámerom je doplniť tie nové inteligentné siete výkonnými batériami, do ktorých sa bude ukladať energia, keď to bude točiť a bude prebytok a naopak spotrebovávať. V Nemecku napríklad už majú zdroj, batériu, ktorá udrží 100 MW. Čo je jak malá,
slušná elektrárna. Takže vývoj týchto batérií je ďalšia taká technologická výzva a podľa všetkého očakáva sa, že v krátkej dojde prelomovým udalostiam v tejto oblasti a že skutočne ten vývoj sa pohne dopredu, že budeme mať veľké batérie a bude to môcť tak logicky doplniť aj ten celý systém. No. To je z mojej strany všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky, sa páči. Myslím si, že veľmi zaujímavá téma. A môžem prejsť na otázky. Nebudem chodiť z mikrofónu.